Začneme hlasovať najprv o návrhu poslanca Záhradníka, ktorý navrhuje schváliť uznesenie s cenou 5000 korún za meter štvorcový. Ďakujem pekne, budeme hlasovať. ...69 prítomných, 52 za, 7 proti, 9 sa zdržali, 1 nehlasoval. Tento návrh získal potrebnú väčšinu, nech sa páči. Tým pádom je to vyčerpané kompletne. Ďakujem pekne. Bod číslo 23, návrh na predaj pozemkov v Petržalke spoločnosti FR. A to všetko bude vplývať na ten najhodnotnejší park, čo tu pán Minárik spomínal, na Stadianka Kráľa. Ja navrhujem aspoň toto územie, tento bod stiahnuť. Ja by som poprosil pán poslanec. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec.